Čaute banda, pri ďalšom videu z hry Fortnite. Iste viete, áno, určite viete, že začala nám nová sezóna a veľká spolupráca s Ninja Turtles. Milujem Ninja Koritnačky. No, ale priznám sa vám, keď som začal plniť úlohy, stretol som sa z jednu podozrivú úlohu, ktorá sa zdala byť nemožná splniť. Je to táto. Áno, prvý level už mám z toho a ešte to treba splniť 4 stage. A kde tak rýchlo ty XPčka zobrať na to? Našťastie veľmi rád robím XP mapy, čiže mám jednu vynikajúcu mapu, kde sa rýchlo môžeš naXPiť, vyleveliť hlavne. Mapa funguje bez problémov, vyskúšal som mu strašne veľa map. A môžem povedať, že ostatné mapy sú na figu, pretože fungovali asi tak hodinu. Táto funguje stabilne, zatiaľ, takže poďme si ukázať. Samozrejme, odkaz na mapu nechám buď vo videu, ak ma chceš podporiť, zadaj môj sak Abakaz, neskutočne mi to pomáha, vaša podpora, nezabudni dať ten kód sak Abakaz, nemusíš posielať peniaze, stačí iba týždeň, zadáš môj kód a ty ma podporíš. Takže poďme si tú mapu ukázať. A mapa sa volá Zombie Island. Zombie Island Legacy. Takže poďme na to, ukážem vám celú mapu. Včera sme tam objavili nové lokality, ktoré môžete robiť, ale sú tam neskutočne veľa XPček za to. Takže poďme na to a jdeme likvidovať zombíkov. Dáme OK. Takže po príchode na túto mapu vidíte, ocitnete sa tuto. Vyjdete voľno, som ešte len tým, že som sa sem prihlásil, som získal 3000 XPček. Ďalej, začínate na základnej úrovni. Tu máte úrovne, ktoré sa vám odomykajú. V ľavo hore vidíte, aký máte level. Čiže čím väčší level, tým lepšie zbranie sa vám odomykajú. Ja osobne odporúčam používať kosu. Pretože nehorázne dobrý nástroj. Tu si za love, za mince, ktoré nazbierate, kupujete lepšie vybavenie. Výhoda tejto mapy je to, že keď odídete z tejto mapy, mince vám nezmiznú, postup sa vám uloží. Takže poďme likvidovať zombíkov, ukážem, mám aj dve jaskyne, kde sme včera našli zlatú baňu na XPčka a plus jednu minimpohru. A verím tomu, že je to tak rozsiahla mapa, že tu musí byť aj ďalšie tajné lokality, čiže hodlám sa ich všetky nájsť, takže dosť bolo rečí. Poďme si to vybaviť se zombíkmi. A ideme priamo do ringu a vrhneme sa. A už tu máme oné zombákov. Títo veľké zombíci vám dávajú okolo 200 XPček, ale najlepší sú... Máme tu menšiu mordu, musíme to tu vyčistiť. Ale najlepší na tom sú títo zlatí, pretože ti dávajú okolo 600 XPček za zombíka. Kámo, odporúčam používať kosu, pretože likvidujete zombíkov jedna radosť. Dobre, to by boli zombáci, ak sa likvidujú, som vám ukázal, teraz si pôjdeme pozrieť tie dve jaskyne, kde sú. Jedna je tuto v rohu. Tam sú kryštály, ktoré musíte likvidovať. A za každé kryštály máte 3000 XPček, teda aspoň včera to tak dávalo. Aj 3500 XPček, kámo, no nekúp to! Aha, tí hnusní zombáci idú aj sem. Takže tu si musíte dávať bacha. Ale je na to jeden trik, ako sa tých zombákov zbaviť. Takže vypadneme z jaskyni ven, vyťahneme ich šmejdov, nech tam nezavadzajú, sadneme si do auta, troška nacúvame, kámo, toto cúvanie je pain. Dobre, vypadneme. Odprášime zombíka, vybavíme si to s týmto zombíkom. A teraz mám zablokovaný vstup do jaskyne, čiže zombíci sa sem nedostanú. Takže my môžeme spokojne ťažiť. Takže dávaj, ďalšie kryštály. A nemusíte sa obávať, títo kryštály sa spavnujú. Len neviem, ako často sa spavnujú. Tu včera ťažili. Ale sme komplet vyťažili všetky oné minerály. A ono sa nám to tu normálne naspavnovalo. A to takže tu máme jednu jaskyňu, ukážem vám druhú jaskyňu. A inak môžete tu jazdiť na kamióne, na motorke dokonca. V hore som videl vrtuľník, aj na vrtuľníku, včera si tu chalani blázili na vrtuľníku zase. A ďalšia jaskyňa je tuto. Keď pôjdete z tej strany, sem, v hore. Tu máme ďalšiu jaskyňu, kde sa dajú ťažiť diamanty a môžeme sa tu pekne naexpiť. A tu ich máme oveľa vácej.
Len toto je tak veľká lokalita, že tu musí byť viacej týchto miest. A ako budem si musieť pozrieť ešte ja osobne nejaký tutoriál, jak sa venovať tejto mape. Pretože tak veľká mapa a neverím, že sú tu len dve jaskyne a likviduješ tu zombíkov. Samozrejme je tu aj minihra, za ktorú keď prejdete všetky levely, dostanete 10 000 XP-ček na a neber to. A tým pádom rýchlo splníš aj tú najväčšiu úlohu, ktorú máš v Ninja Koritnačkách questoch. Hovorím, toto sa to spavnuje každý deň, mince sa vám zbierajú, za ktoré môžete nakupovať v lobíčku zbrane, nie oficiálnom lobíčku, ale lobíčku tejto mapy. Dobre, ale poďme si pozrieť ešte nejaké tie zaujímavosti. Ukážem vám ešte tú minihru. Čiže tu keď spravíte všetky levely, tak onaj. Dostanete 10 000 XP-ček len za to, že spravíte tie levely. Samozrejme je to na podobnej báze ako level up, ale nemusíte robiť, že level up. Chalani mi včera ukázali jeden trik, ktorý veľmi dobre funguje. No poďte zombáci. Ešte vás vybavím, nech mi to nezavadzáte a poďme sem. Takže tu máte, ako vidíte, môžete mať level up a chalani mi ukázali jeden trik. Spravíš toto, máš to. Zobereš mincu, spravíš toto a máš to. Nemusíš skákať, stačí dvojklikom. No, ja som sa skoro troška zabugoval. A letíme si pre odmeny, takéto jednoduché to je. Včera sme sa tu s chalami trápili, až nakoniec mi to, neviem kto to bol, ukázal, že stačí len takto lietať a prejdete celý level, je to veľmi jednoduché. Alebo kto máte, kto sa chcete dobre vynervovať, môžete skákať v týchto srandách. Ja osobne tam skákať nechcem. Čiže ja to využívam takúto fintičku. Samozrejme, padol som teraz, lebo tam gulička mi zavadzala, ale nevadí, vrátime sa naspäť. Takže vyskočíme, dáme krídla, zase som trafil tú gulu. Takže to spravíme takto, nesmíte sa zachytiť. No a máme to. A na konci tohto máte 1331 XP-ček. Tu si môžete vyberať zbranie, ktoré budete chcieť. Chalani včera špekulovali a hovorili, že neviem, na niečo toto bude, neviem na čo. Hovorím, táto mapa je vo vývoji, takže ideme preč odtiaľto a mali sa nám načítať 10 000 XP-ček, máme hotový, takže easy levely, týchto chalanisko vybavíme, pretože tu len zavadzajú. Hovorím, mapa zatiaľ funguje bez problémov, je oveľa lepšie graficky spracovaná ako tie ostatné mapy, ktoré som hrával. A ešte vám ukážem helikopotvoru. Pôjdete sem na túto budovu, sadnete do auta a môžete lietať. Len neviem, na čo táto helikoptera tu je, na niečo tu bude. Samozrejme, strieľať sa z nej nedá, ak sa len tak povozíme. A ešte by som ste, ako vidíte, hen tam je nejaký poligón, tam som sa ešte nedostal. Ak poznáte túto mapu, mohli by ste dať nejakého typa. A môžete tu lietať na helikopotvore v tejto mape, čo? Toto keby dojde, že do Fortniteu, kámo, ja by som bol jaký rád. Takže to by bol zatiaľ asi celá mapa, vidíte, lokalita je veľká, môžete tu na helikoptera lietať, likvidovať zombíkov, samozrejme, čím vyšší level, ideme dole. Myškou sa potom riadi, opustíme. Čím vyšší level máte, tým viac lepšie zbranie si... Ibaj! Tým lepšie zbranie si môžete kupovať. Takže ja mám level momentálne už 3. Čiže ja idem pozrieť tuto, čo tu máme. Samozrejme, na dosiahnutie určitého levelu máte hore vľavo tabulku. To musíte splniť, aby ste získali prístup k lepším zbraniam. A samozrejme, zbranie kupujete za keše, ktoré vám zostávajú, keď sa aj odhlásite z tejto hry, čo je cením u vývojára. A vidíte, dostali sme sa z druhej strany, tu je ten poligón. A netuším, na čo je, či aj tam bude nejaký XP-ní, alebo tam budú nejaké sekrety, netuším. Takže to by bolo z danej mapy asi všetko, ak by som tu objavil nové lokalitky, kde by boli sakramensky dobré XP-čka. A Rudix nám to tu už kosí. Idem mu troška pomôcť chalaniskovi. Rudix nám to tu kosí. Tak mu pomôžeme trocha, nech ho neotravujú.
A hovorím, je to mapa na pobavení, môžeš rýchlo splniť ten April quest, čo tam máš, a veľmi rýchlo sa to dá na XP. Čiže, čo to dať? Díky, že si sledoval moje videá, pozri si ďalšie videá, ak ma chceš podporiť, zadaj sa k Abakas a budem veľmi rád za každú podporu, takže vidíme sa pri ďalšom videu, čau!